Dobrý deň, dámy a pánové, dneska vám ukážem, ako sa pripojí na môj private server v Live Together. Za prvé, choďte na môj účet Flashplay, dajte mu like a odber. Teraz som na inakšom účtu, keď môžem prepnúť účet, tak sa prepne na svoj kanál. Tak dávajte tam tie lajky a odbery. Hlavne odber, kto na tomto videu nebude mať like ani odber, tak vám neukážem. Za druhé, vyhľadáte si meno. Toto meno si vyhľadáte. Toto this is you. Toto som ja. Tak posielajte mi, a za tretie posielajte mi friendov, lebo potom vám ukážem, že posielajte mi proste friendov. A tu mám svoj server. Vy si to takto pekne skopírujete a keď môžete, tak si na to kliknite a tí friendov nedávajte mami málo. Sem pôjdete sem, to sem dáte.